Miestna akčná skupina Kopaľničiarsky región v tomto roku vyhlásila 3 súťaže. Kopaľničiarsky cestovateľ, 7 divov Kopaľničiarskeho regiónu a výtvarnú súťaž Maľované kopanice. Vernisáž prác a vyhodnotenie súťaží sa konala 29. októbra na Starej Turej. Naša miestna akčná skupina má 23 členov a vždy sa snažíme tieto aktivity smerovať do rôznych obcí. Napríklad minulý rok sme mali fotografickú súťaž, ktorej vernisáž sa konala na Mijave v kultúrnom dome. Teraz sme sa rozhodli pre kultúrny dom Javorina. Súťaže boli vyhlásené v rámci propagačných aktivít, ktorými sa skupina snaží osloviť čo najširšiu kategóriu ľudí. Máme veľmi veľa účastníkov, z čoho sme veľmi potešení. Dnes taktiež na vyhlasovaní máme veľké množstvo víťazov, hlavne teda súťaži Maľované kopanice, je to 34 ocenených, máme 20 kopaničiarskych cestovateľov a taktiež máme našich víťazov atraktivít kopaničiarskeho regiónu. 7 najväčších zaujímavostí regiónu, ktoré by mohli pomôcť prilákať viac turistov, ľudia vyberali prostredníctvom internetového hlasovania. Zapojilo sa do 3211 hlasujúcich. Ľudia svojim hlasovaním zvolili 7 najzaujímavejších divov, ktorými sú Vyhliadková väža na Polane, Gazdovský dvor v Turej Lúke, Kopaľničiarska slivovica a slivky, folklór s Medzinárodným folklórnym festivalom v Mijave, Mijavská väža kostola Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania, Holubího chata na Veľkej Javorine. Víťazom s najvyšším počtom hlasov, 540 hlasov, sa stala mohyla generála Milana Rastislava Štefánika v Brezovej pod Bradlom. Zaujímavým spôsobom mohli ľudia spoznávať región, ak sa zapojili do súťaže Kopaľničiarsky cestovateľ. Predmetom spoznávania bolo 23 obcí so svojimi zaujímavosťami. Ľudia mohli zberať razítka do sprievodcov kopaľničiarskeho cestovateľa, ktorí mohli získať v kancelárii Kopaľničiarsky región miestna akčná skupina alebo v turistickej informačnej kancelárii v Mijave a v Starej Turej. Cieľom bolo získať aspoň 20 razítok do tohto sprievodcu. Titul oficiálneho kopaľničiarskeho cestovateľa sa podarilo získať 20 cestovateľom, ktorí zároveň získali odmenu i za najmladšieho, najstaršieho a najrýchlejšieho účastníka súťaže. Do výtvarnej súťaže Maľované kopanice bolo zaregistrovaných 130 prác a zapojiť sa mohli všetci, ktorí radi kreslia a maľujú, od detí až po dospelých. Súťažiaci mali na výber z 3 súťažných tém. Prvou boli prázdniny na Kopaniciach. Druhou remeslo má zlaté dno a treťou súťažnou témou bolo kultúrne bohatstvo kopaľničiarskeho regiónu. To sme sa rozhodli odmeniť našich víťazov niečím výnimočným. Zvolili sme pre nich výlet po kopaľničiarskom regióne, ktorý sa uskutoční v máji roku 2014. V čom vidíte najväčší význam zorganizovania týchto súťaží? V prvom rade je to určitá spolupatričnosť občanov a taktiež detí v rámci regiónu. Taktiež upozorníme na činnosť našej miestnej akčnej skupiny. Oboznámia sa s tým, čo naša miestna akčná skupina pre región vytvára. No a taktiež veľkým prínosom je to, že rodičia s deťmi a učitelia so školami sa zapoja vlastne do týchto našich súťaží a budú nám, veríme, že v budúcnosti pomáhať pri realizácii mnohých projektov.